Tradícia stavania mája, ktorá sa viaže k jarnému ročnému obdobiu, sa udržiava aj v Jenkovciach. V predvečer Sviatku práce sa tu pri tejto príležitosti zišli desiatky dobrovoľníkov. Zvyk stavania mája si v obci pripomínajú v posledný aprílový večer postavením jedného spoločného mája pre celú obec. Príjemné a teplé počasie prilákalo do miestneho parku všetky vekové kategórie. Starosta Jenkoviec Jaroslav Andrej prezradil, ako prebiehajú prvomájové oslavy v ich obci. Oslavy 1. mája už tradične v Jenkovciach prebiehajú v rovnakej dobe, predvečer 1. mája, v rovnakom areále, to znamená v miestnom parku, kde sme si pripravili vatru, opekačku, detičky nám vyzdobia máj. Máj si odnesieme pred obecný úrad, postavíme si ho, no a naši najmenší sa už niekoľko rokov tešia lampiónovému sprievodu. Pri horiacej vatre a tónoch hudby si prítomní mohli pochutnať na opekaných dobrotách či občerstviť sa pohárom dobrého vínka. Oslavy tohto jarného sviatku si v posledných rokoch medzi obyvateľmi získali svoju obľubu. Niekedy skôr boli máje trošku veselšie, spievalo sa, tancovalo sa, ale vďaka našemu pánovi starostovi, on stále chce zachovať tú tradíciu, takže každý rok on usporiadáva takto 1. maj, 9. maj a vidím, že ako deti páči sa im to. A my sme radi, že môžeme im to trošku spríjemniť, aby vedeli, že aj niekedy existovali tie časy, kde maje sa dávali do popredia. Ja si myslím, že je to veľmi dobré, to, čo práve že robia pre deti, pretože je to zabavné, proste naučia sa nejaké tradície, čo sme mali už zažívané už niekoľko rokov. Májový stromček pestrofarebnými stužkami zdobili tí najmenší obyvatelia obce, deti z materskej škôlky, ktoré sa aj takýmto spôsobom učia zachovávať tradície. Stále učíme detičky, aby sa tešili z 1. mája. Je to tradícia, takže uchovávame tradície aj v materskej škôlke, aj vidíte tu na v obci, takže je to super. Ako to bolo, tak je to aj dneska. Bohato vyzdobený máj v slávnostnom sprievode odniesli a vstýčili pred obecným úradom, kde bude po celý mesiac symbolizovať víťazstvo jary nad zimou. Oslavy pokračovali v dobrej nálade. So zapadajúcim slnkom sa začali prípravy detí na lampiónový sprievod, ktorý prvomájové oslavy v obci sprevádza už 13 rokov. Oslavy stavania mája ukončili v Jenkovciach detským lampiónovým sprievodom. Z Jenkoviec Lenka Ondilová.